Chcete mať toto všetko po ruke, no nechcete bývať na sídlisku v Nitre. Veľký dom je pre vás zbytočný, ale chceli by ste mať vlastný pozemok, záhradku a hlavne pohodlné parkovanie. Nechcete stavať, ale chcete mať bývanie podľa vlastných predstav. Mám pre vás ideálne riešenie. Ukážem vám presne takú nehnuteľnosť, ako potrebujete. Byt s výmerou 62 m2 v súčasnosti disponuje 3 samostatnými nepriechodnými izbami, kuchyňou, kúpeľňou, toaletou, prináleží mu 2x pivnica a vlastná samostatná garáž, plus záhradka o výmere 156 m2, ktorá je ideálna na relax či pestovanie. Prepojením kuchyne a jednej z izieb získate peknú, otvorenú dispozíciu s 2 samostatnými spálňami a moderný spoločenský priestor. Pokiaľ si neviete sami poradiť s rekonštrukciou bytu, pokojne sa na mňa obráťte, rada vám pomôžem aj s tým.